Nachádzame sa na Fončorde v jednej z najvyhľadávanejších lokalít v Banskej Bystrici. Práve tu, na Tulskej ulici, vám dnes predstavím trojizbový byt, ktorý ponúka dostatok priestoru, pokojné bývanie a skvelú dostupnosť všetkého, čo potrebujete. Nachádza sa na 2. poschodí zo 4 v panelovom bytovom dome. Byt typu Bauring je o rozlohe 69,03 m². Vďaka svojej praktickej dispozícii ponúka komfortné bývanie pre rodinu aj pár. Možno práve tu nájdete svoj nový domov. Rada vám ho predstavím osobne.